Tak, zdravím pri tomto videu, pri mikrofóne Slintoš. Tak, dneska sa pozrieme na ten survival, vlastne kreatív single player. Ako vidíte, práve som v zarastenom trpaslíčom dome. Je to tu poničené všetko pri mojom dome. Vlastne, dneska som sa chcel ukázať ten trpaslíčí dom. Ten dom, čo som minule dostavoval a dom v Marse a možno niečo postaviť nové, myslím, že určite niečo postaviť, takže najprv sa vrhnem na trpaslíčí dom. Tak vidíte, tu je to všetko poničené, trpaslíkom to zarastlo, ako odišli. Vnútrajšok majú takýto, všetko majú zničené. Tu vidíte, oni tu majú tie jamy, ako vždy, trpaslíci radi ťažia. Nejaké jamy, to vidíte, že aj voda k nim dostala a sami chôdnice. Tak ja idem hore, lebo ja v tomto nevyznám, v toho trpaslíčích kopkách, alebo také niečo. Tak ja idem preč, pre istotu. Tak, rady som vám ukázal aj dom, ale ešte som vám neukázal... Aha, dneska som vám napadne ešte ukázal aj lázne. Na to sa vrhneme potom. Takže tu vidíte, tu máte koláče. Tu sú červené schody. Vlastne cestu som spravil z brikov a okolo som dal sneh. Je to celkom pekné, mi sa to páči. Tak, idem na ten hlavný dom. Welcome to Hell House. Very nice house. Tu je nejaký mostov, no láva. Idem vnútra. Tu tak mal byť ako zvonček, ale ani to nefunguje. Takže tu máte čestky, čestka hneď není. Čestka hneď není, pretože som tam nič nedával. Ani sa tam nechystám niečo dávať. Ja neviem prečo. Tu máte enchanting. Sú nejaké furnejsky a čestka. Strop vyzerá takto. Prikryl som ho strop. Sú nejaké okná. Tu je ten spodok. Tu je napísané vždy 3-krát klikni. Vždy 3-krát klikni. Vlastne sú tu pork chop, bread a melon. A v druhom je steak, cookie a apple. Vlastne toto je moja posteľ. To je rádio. Tu vidíte, tu je chemist. Alebo neviem, ak sa to volá, ja sa to neznám. To nepoznám. Tu mám tu pár obrazov. Ako vidíte, je vlastne vrch. Toto strop je z sponžu a melónu, tak ja idem zase ďalej. Tak, to vidíte, tu som si nechal vyrázať nejaký treehouse, ktorá vlastne, no ten palmový alebo nejako. Tuto som postavil akože Rytmusov dom. Keď sa viete, čo je Rytmus, náš slovenský spevák, ale ja ho neznášam. Tak preto som postavil dom tu a dal som tam villagerov. Boli tam dvaja a robili sa, akože som ich napádil. Tak som ich tam dal viacej. Takže môžem sa vrhnúť na tie lázne, idem po schodoch, ale preletím to. Takže to som dal škla, nech to nejako vyzerá. Je napísané lázne a vstupné 10 money. Idem dovnútra. Môžete otvoriť dvere. Myslím, že to sa mi celkom podarilo. Máte listy. Napísané šatňa ženy, šatňa muži. Ja som muž, takže idem do šatňa muži. Tu si zoberiete plavky. Vyskočia vám z toho chainmail leggings. A ja som to dal ako plavky, lebo sa mi to celkom podobalo. Do každého som dal jedný, neviem prečo. Vlastne divný človek. Tak potom keď sa prevlečíte, môžete ísť do lázni. Tak, dobre. Tak toto sú moje lázne. Steny som neprerábal, lebo sa mi to fakt nechcelo robiť. Možno časom ich niekedy prerobím, keď nebudem mať čas. Môžem aj ísť do vody sa kúpať. Som dal akože nejaké podobavy, to je všetko, čo by som chcel ukázať, čo som postavil. Dobre, tak ja idem teraz pozrieť von a
idem niečo rýchlo postavať. Neviem vlastne, čo by som postaval, ale asi to bude nejaký nápis a zoberiem si na to. Ten stone? Nie tento. Zoberiem si tento. Tento sandstone si zoberiem. Dobre. Tak, to mám. Teraz si zoberiem ešte tieto listy. A napríklad sand. Cartoons. Drevo. A gravel. Neviem, napríklad. A ešte stone brick. Tak. A počkajte, ja to na chvíľku stopnem. Keď som si to propal, som si námet spravil. Rozhodol som sa, že urobím atomový kryt. Neviem, či to bude ľúbiť, ale neviem, proste na to napadlo, tak to sa o neho to neruší. Tak, teraz práve dokončím vám strechu. To vám ho ukážem, znútra dorobím. Dúfam, že by sa tam uchoval každý človek. Nie je on veľký, ale tak čo robím. Ja to ešte asi potom video stopnem, alebo ja neviem, ešte uvidím. Tak takto vyzerá môj atomový kryt. Ešte nie je hotový. Znútra. Ešte ani podlahu nemám dokončenú. Musím si to všimnúť. Pomaly. Tak. Inak myslím si, že tie videá nie sú až také zlé odo mňa. Ja aspoň myslím. Neviem, čo by na to povedal nejaký profesionálny. Čo to už točia dlhšie. Teraz musím podkopať zase zem. Bože, ma to nebaví. Musím to všetko rozkopať. Musím postaviť ten najlepší atomový kryt na svete. Tak, dobre. Všetko v odchode. Kopem toho spodu, preto by som tam dal aj, aby som aj tam dal tento endstone. Viete, aby keby náhodou, že zo zeme nejaké TNTčka nás prepadli. Tak som dal nejaký sand. Dobre. Takže idem to dať tam tie endstony. Dobre. Krásne. Dobre. Neviem ani vlastne čo vám hovoriť. Povedzme, no, tu mám ešte nejaké rozprávanie. Som sa iba tak, že idem si točiť, lebo sa medzi nemám čo robiť. Tak točím. Snáď sa to celkom podarí a nikomu nebude vadiť. Som vybral práve takúto možnosť, že točím toto. Je sa to za celkom dobré, nie je to až také zlé zase podľa mňa. Ako podľa mňa si dám napríklad osky. Osky sú celkom pekné. Viac mi sa ľúbia. Lepšie sa podľa mňa používajú ako v saune. To je celkom krása. Inak v tomto dieli môžem dať ešte aj niečo iné, neviem. Alebo možno to dám do ďalšieho dielu. Ešte uvidím. Tak ešte určite točím teda. Kraje stien dám drevené. Dobre.
Môže to byť takto, bál som sa, že to nebude pekné, ale toto drevo milujem. To je vždycky pekné. Vlastne všetko drevo je pekné. Ale neviem, toto sa mi páči tak najviac asi. Mi sa páči toto drevo strašne, neviem prečo. Ja za chvíľku už budem mať môj kryt hotový. Ide zo strechy som si nechal handstone, neviem prečo. I to je predsa nejaká surovina, síce ktorá sa survival nedá zažiť, ale je to surovina, takže som si len nechal. Tak dúfam, že to nevadí nikomu. No, takže toto je môj domček. Ešte sa to musím dať iron dvere. Tak, napríklad toto preč. A čudlíky. To vždycky otváram čudlíkmi, neviem prečo. Už som proste tak zvyknutý. Potom ešte endstone, ešte to dáme nejaký endstone. Tak, vynikajú sa. Čup. Tak. To bude. Čudlíky dám sem. Tak. To by sme mali. Takže, ako vidíte, podarilo sa mi spraviť dom na krytie. No, vlastne atomový kryt. Je drevený. Myslím, že to nie je až také zlé. Čo ja viem. Mne sa to celkom páči. Tak, dúfam, že sa vám to celkom páčil. Vlastne už ani neviem, o čo mám stavať. Keby ste mali nejaký návrh, tak mi kľudne napíšte. Ja sa pokúsim postaviť niečo vynikajúce. Alebo ak to vôbec pôjde. No ešte ako vidíte, od začiatku ja nemám skin, nemám originál Minecraft. Ja neviem, ja to nechcem proste kupovať. Inak texture packy vám ešte môžem ukázať. Texture packov mám veľa. Angry Birds, vidíte. Mám tu všelijaké aj divné, aj dobré texture packy. Napríklad tento texture pack, na tom niekedy hrávam. Je to fakt dobrý texture pack. Oplatí sa ho sťahovať. Je to texture pack menom Hair Summer 2. Je to pekné, to sa tu ľúbi. Je to vymakané, jediné čo je pokazené je hlina. A to, že na nej sú tieto bodky, či neviem čo to znamená, ten oheň. Proste. Jediné to je na tom pokazené, ja neviem prečo, ale inak všetko je úplne krásne. To pozriete, do náhľadne to vidíte. Nie to není, všetko je vymakané úplne. Niekto si s tým fakt dal prácu. Ja som ho stiahol, takže určite sa oplatí stiahnuť. Dajte si, keby ste ho vyhľadávali do YouTube alebo ja neviem kde, meno Hair Summer Rustic. No a inak to je asi všetko. Tam sa späť default, tomu vytváram. Takže späť, dobre, to je asi všetko v tomto dieli. Ďakujem za zhliadnutie, like, odber, zdieľanie a všetko možné, čo sa dá, len aby ste mi pomohli, prosím, ďakujem. Takže ja sa s vami už učím, ešte som zabudol